Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj. Dámy a páni a deti, počuli ste to? Čo takvo? Že 5. až 7. júla bude v Jánskej doline festival bábkových divadiel. Ale to by sme tam potom nemali chýbať ani my dvaja. Budeme tam aj my. A nie len my, ale aj množstvo atraktívnych bábok. Aj? Čo chceš? Ó, no, už som atraktívny. Ukáž, krásny si. Čertovsky dobrá zábava. Vraj tam budú súťaže, superhudba a veľa známych osobností. Už viem, kde chcem stráviť začiatok prázdnin. Privítame vás z 5. až 7. júla v Jánskej doline. V krajine detských snov a rozprávok. Tešíme sa na vás. Takto chopok!